Obec Fričkovce ležia v Bartošovskej kotline na východnom úpetí Čergova. Je súčasťou Prešovského kraja a Bardejovského okresu. Najstaršia správa o Fričkovciach je v súpise Bortšarskej stolice z roku 1427. Je zrejmé, že sídlisko vybudovali usadlíci so Šoltýsom Fričom podľa zákupného práva. Fričkovce vznikli na majetku šľachticov z Perína v prvej polovici 14. storočia. Obyvateľstvo sa zaoberalo prácou v lesoch, poľnohospodárstvom a značne tu bolo rozšírené šindliarstvo. Obec mala vlastný mlyn, pílu, družstevný dom, krčmu, školu a kostol. V obci sa nachádzajú dva kostoly. Rímskokatolícky kostol svätého Martina bol postavený v roku 1822 a nahradil dovtedajšiu drevenú verziu. Až do roku 1997 sa v ňom slúžili všetky bohoslúžby. V dnešnej dobe sa tu svätá omša koná len raz ročne, a to na sviatok svätého Martina. Veriaci sa v tomto chráme stretávajú aj v časoch májových a októbrových pobožností. Táto nádherná historická pamiatka je dominantou, ktorá zdobí obec a je pýchou všetkých občanov Fričkoviec. Rímskokatolícky kostol Ružencovej Panny Márie je postavený v modernom štýle. Objekt je riešený jednopodlažne a je amfiteatrálneho charakteru s dominantnou vežou. Jeho súčasťou je aj dom smútku, sakristia, spovednica a miestnosť pre matky s deťmi. Celý kostol bol vysvetený dňa 28. júna 1997 arcibiskupom Alojzom Tkáčom. Administratívnym centrom obce je budova obecného úradu. Počtom obyvateľov 691 patrí obec medzi stredne veľké. Organizovanie rôznych kultúrno-spoločenských akcií patrí k prioritám obce. Udržiava sa nimi pestrý život v obci. Mnohé z nich majú už dlhoročnú tradíciu a jednoducho ku Fričkovciam neodmysliteľne patria. Ide napríklad o mariašnícky turnaj, karneval a chovanie basy, stolnotenisový turnaj, stavanie mája, deň matiek, sviatok svätého Floriána, deň detí, športové popoludnie a deň otcov, posedenie pre dôchodcov či Mikuláš. V intraviláne obce sa dodnes zachovalo niekoľko domov s prvkami ľudovej architektúry. Zaujímavým objektom v obci je historická pivnica, ktorá sa nachádza v severnej časti obce. Je to kamenná klembovitá stavba, ktorá sa datuje do 18. storočia a je zároveň najstaršou stavbou v obci. Táto, pravdepodobne stodola, bola postavená na kamennej podmurovke spájanej hlinou. Zanikla pravdepodobne v prvej polovici 19. storočia. Na základe žiadosti obce bola táto lokalita vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku a taktiež bola zo strany Ministerstva kultúry Slovenskej republiky poskytnutá dotácia na projekt obnova archeologického náleziska. Pivnica je od 1. novembra 2012 sprístupnená pre verejnosť. Celý objekt by mal byť v budúcnosti využitý na prezentáciu histórie a novovekých dejín obce Fričkovce.
obec v roku 2012 zrealizovala výstavbu obecných nájomných bytov pre mladé rodiny s deťmi, vytvorených formou nadstavby nad existujúcou budovou materskej školy. Projekt výstavby počíta s výstavbou 6 nájomných bytov. Pre nájomníkov bude urobený osobitný vstup na pozemok a vchod do objektu. Vedľa budovy obecného úradu budú vytvorené parkovacie miesta pre každý byt. V obci sa nachádza materská škola, ktorá sa nachádza vedľa budovy obecného úradu. Materská škola je jednotriedna, poskytuje celodennú výchovnú starostlivosť deťom vo veku od 2 do 6 rokov a deťom s odloženou povinnou školskou dochádzkou. Kapacita škôlky je v súčasnosti 24 detí. Obec taktiež prevádzkuje základnú školu pre žiakov 1. až 4. ročníka. V obci sa nachádza aj lyžiarske stredisko. Je vhodné najmä pre začínajúcich lyžiarov a rodiny s deťmi. Okrem denného lyžovania ponúka stredisko i večerné lyžovanie. Bezplatné parkovisko sa nachádza vo vzdialenosti do 50 metrov. Návštevníci majú možnosť občerstvenia v bufete. Návštevníkom je počas celého roka k dispozícii bar u Bociana nachádzajúci sa pri vstupe do obce, ktorý svojim zákazníkom poskytuje stravovacie, ale aj ubytovacie služby. Z podnikateľských subjektov má v obci zastúpenie aj drevovýroba. Na športové aktivity v obci slúži futbalové ihrisko, ktoré je zároveň domácim stánkom obecného futbalového mužstva. Ďalším významným spolkom obce je hasičský zbor. Jeho činnosť sa obnovila v roku 1975. Činnosť terajšieho hasičského zboru spočíva vo vykonávaní preventívnych požiarnych kontrol domov a obydlí, ale aj účasti na viacerých okresných a regionálnych súťažiach. V obci pôsobí aj miestny odbor Matice slovenskej. Folklórna skupina vznikla v roku 1996. Vo svojom repertoári má piesne a tance z viacerých regiónov východného Slovenska. Cieľom je prilákať mládež k ľudovému umeniu a prezentovať ho na podujatiach doma i v zahraničí. V roku 2011 bola v obci založená základná organizácia Jednoty dôchodcov vo Fričkovciach. Od roku 1992 má obec klub slovenských turistov. V súčasnosti činnosť fričkovských turistov spočíva vo výkone pešej a lyžiarskej turistiky hlavne v okolí obce a v okrese Bardejov. Klub každoročne usporadúva zahájenie aj ukončenie lyžiarskej sezóny a silvestrovský pochod. V 90. rokoch si klub zaobstaral chatku na Čergove, ktorá je dodnes využívaná ako miesto častého oddychu s možnosťou občerstvenia a prenocovania. Asi 100 metrov od nej sa nachádza pamätník svätého Floriána, patróna hasičov, ktorý bol postavený v roku 2001. Obec je svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Fričkovce spájajú s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.